Volám sa Juraj Vojtáš a som autor dobrodružného románu pre mladých Odvážne srdce. Keď som skončil školu, bolo môjim snom urobiť kariéru v biznise. Po rokoch práce v nadnárodných korporáciách som sa zastavil unavený a vyčerpaný. A vtedy ku mne prišli sny. Sny o dávno zabudnutých dobrodružstvách, hrdinoch a drakoch. Po 5 rokoch práce vám s radosťou prezentujem svoj splnený sen, knihu Odvážne srdce. Odvážne srdce je strhujúci príbeh Vila, chlapca z divočiny zachraňujúceho mladú šľachtičnú Karu z moci hrozného draka. Ukazuje zrod mladého hrdinu a boj otca túžiaceho získať späť synovo srdce. V divočine obývanej smrtiacimi netvormi má Vilov otec ako jediný moc zastaviť ich. Ukrýva pred synom hrozné tajomstvo a preto ho odmieta zasvetiť do boja. Kara nesie temné bremeno. Je sľúbená najvyššiemu z netvorov, čiernemu drakovi, ktorý ju unesie. Vil sa vydáva zachrániť ju. V dračom sídle musí mladý hrdina čeliť najtvrdšej skúške svojho života. Drak mu dá ponuku, o akej sa mu ani nesnívalo. Nebola Kara len návnadou, ktorá ho mala prilákať k drakovi? Ani Vilov otec nie je tým, kým sa zdá. Podarí sa Vilovi odolať mocnému drakovi a zachrániť Karu s otcom? Od vydania knihy nás delí jediný krok – financie. Kniha zatiaľ vyzerá takto. Preto vás dnes pozývam podporiť vydanie knihy a ako odmenu obdržíte jeden výtlačok knihy alebo viac spolu s ďalšími bonusmi. Tento typ podpory sa nazýva crowdfunding. Stránky ako Kickstarter či Indiegogo prinášajú denne mnoho nových kníh, ktoré na to, aby mohli vzniknúť, potrebujú vás, ľudí, ktorí ich podporia a prispejú na ich vydanie. Na stránke projektu vpravo si môžete vybrať typ podpory a vašu odmenu. V čom je kniha jedinečná? Hodnotovo vychádza z Tolkienovho Pána prsteňov alebo zo C.S. Lewisových Kroník Narnie. Dej je zaujímavý tým, že rozhodnutia hrdinov majú priamy vplyv na to, ako vyzerajú, a tak sa v knihe objavujú nádherní ľudia, ale aj draci, harpie a iní netvory. V knihe som stvárnil rôzne podoby otcov, od tých odvážnych a šlachetných až po tých zákerných a zbabelých. Verím, že príbeh knihy povzbudí dnešných mladých mužov a ženy. Ďakujem vám za váš príspevok a prajem všetko dobré.